tak ďalej. Možno ako vnímate posledné vystúpenia vášho bývalého ministra obrany, pána Galka, ktorý už aj verejne útočí na novinárov a dá sa povedať, že možno tak aj na verejnosti škodí strane? No, ja si myslím, že treba sa pri niektorých veciach jasne ozvať, často je škodené aj nám, ale ak konkrétne narážate na výraz predanej devky, tak tento výraz bol za čiarou. Vy ste mu to aj povedali? Jasne, samozrejme. Chcem sa prostredníctvom vášho týždenníku ospravedlniť všetkým novinárom mene SAS, toto jednoducho nemalo byť. Pán Galko, ale kontaktuje novinárov aj mimo verejných diskusí a v podstate niekedy zachádza až za čiaru. Neprekáže vám to, že sa správa v podstate niekedy ako Robert Fico k novinárom? No hovorím, niektoré jeho kroky mi prekážajú, ale to zďaleka nie väčšina, hej, to zase aby nevznikol, to mi všetko prekáža, ale áno, sú niektoré kroky, kde každý z nás občas šlapne vedľa, to nájdete u každého jedného človeka v Saske. Dostal od vás nejaké upozornenie, aby od takéhoto správania upustil? No toto je interná záležitosť, ktorú nerad by som medializoval. Mňa by zaujímalo, že či je pán Galko stále pod predsedom strany a či ním aj zostane. Je stále pod predsedom strany. A ním zostane? Áno. Vy máte plnú dôveru v pána Galka, že neškodí strane? Mám plnú dôveru v pána Galka. Tam musí byť bodka. A či strane škodí alebo neškodí, tak práve pred chvíľkou som priznal, že áno, niektoré výroky by nemuseli byť.